Kamaráde! David Zákon prebrá mikrofón do svojich rúk. Raz, dva, tri, štyri, päť. Tak my predáme štafetu ďalej. Dublin, žiješ ešte? Prišli ste sa baviť. Energiu. Takže ja začnem teraz svoje veci solové. Takže zdravím celú Prievidzu. Všetkých ľudí, čo sú tu vpredu. Všetkých ľudí, čo sú tu vzadu. Zdravím Rohlíka. Venujem mu celé vystúpenie. Respekt pre teho, ako si to dokázal zorganizovať. Ade tu a teraz. Tu a teraz. Dublin, pome! Ja reprezentujem, čo cítim, nie som sám. Hlas reality, Krakala a všetky ostatné mesta. A DJ Doodle pripraví svoje zbranie, pomenanie. Reprezentujem, čo cítim, nie som sám. A venujem to úplne všetkým ostatným mestám. Žilina, Martin, Prievidza, Bystrica, Nitra, Zvolen a samozrejme Kuwait. Dneska tu je aj človek z Kuwaitu, ľudia, je to možné? Venujem to človekovi z Kuwaitu, CRK Crew, TVK, VKS, tomu vec, kámo. Všetkým Britas, čo sú tu a zanechávajú svoju pohuničnú stopu na múre. Ste v pohode, môžeme ísť na to práve teraz, že Dubel ide na to. Rohlík, ľudia, ideme na to.